V rámci podujatia Nitrianskej univerzity dní sme vytvorili sústavu prednášok s praktickými ukážkami z oblasti autonómnej robotiky. Začiatok bol zameraný na videnie a vôbec počítačové videnie a spracovanie obrazu s využitím umelej inteligencie v tejto sfére a sústredili sme sa na rôzne aj praktické ukážky, ktoré boli realizované v rámci vývojového výskumného tímu autonómnej mobilnej robotiky na Technickej fakulte. Uvádzal to inžinier Ladislav Tóth. Neskôr informoval alebo predniesol tému umelej inteligencie strojového učenia inžinier Lukáš Vacho. Tu sa tiež sústredil na nejaké svoje postrehy, práce s lidarom, vnímania prostredia a vôbec na modely a metódy strojového učenia, ktoré sa využívajú v praxi. Na záver som predstavoval tému bezpečnosti a spoľahlivosti autonómnych systémov v robotike. Informoval som o nejakých tých normách, predpisoch, akom stave je svet, na čom sa práve pracuje, kedy asi môžeme očakávať v reálnom nasadení nejaké tie autonómne vozidlá. Venovali sme sa etickým problémom, výzvam v tejto oblasti a vôbec a samozrejme aj elektromobilite, pretože tie autonómne systémy už tak nejakým spôsobom evokujú, že už teda tie by mali byť nejako na elektrínu, hoci to samozrejme nemusí byť pravda. Na záver sme sa presunuli do laboratória robotiky a tam sme demonštrovali niektoré tie činnosti, princípy na reálnych strojoch, kde sme teda ukázali, ako funguje, pracuje samorob a takisto sme pochodili aj po areáli školy so salamandrom.